Vitajte na podcaste na mojom Kompetoide. Moje meno je Mišo Hucko, som autor YouTube kanálu Informatika s Mišom. Blíži sa koniec januára a je dobré sa tak trošku pozrieť na naše novoročné predsavzatia. Neviem ako vy, ale ja si veľmi rád dávam novoročné predsavzatia. Väčšinou niektoré z týchto predsavzatí sa týkajú teda môjho zdravia, ako zlepšiť moje zdravie, niektoré sa týkajú rodiny, niektoré sa týkajú práce, niektoré sa týkajú koníčkov, ako napríklad YouTube kanál, podcast alebo kurzy, ktoré vydávam. Zamyslite sa nad tým, že dajte si takú pauzu, že čo ste si vraveli, že sa zmení a zmenilo sa. A koľkokrát ste si vraveli, že sa má niečo zmeniť a nezmenilo sa to a prečo sa to nezmenilo? Niekedy už to, že ste absolvovali mesiac úspešne, je veľký úspech. Už len mesiac vášho života, ktorý sa zmenil k lepšiemu, je veľký úspech pre vás, možno pre vašu rodinu, pre vašich blízkych, pre vaše zdravie, ale aj pre vašu prácu. A dnešná časť bude o DevOpse, o CI/CD, o mojich predsavzatiach a o tom, čo sa mi podarilo absolvovať, s čím by som sa chcel pochváliť. Jedno z mojich novoročných predsavzatí bolo, že vydám môj ďalší Udemy kurz. Mnohí z vás ste si možno všimli, ale vydal som nový kurz na Udemy, ktorý sa volá že Git plus GitHub Actions pre CI/CD nástroje. Okay? Je to veľmi pekný kurz, ja som veľmi hrdý na to, že sa mi to podarilo absolvovať. Neverili by ste, koľko času som do toho investoval, ale aj o tom budem dneska rozprávať. Čiže na Udemy zverejňujem kurzy, ktoré predávam a ktoré sú po anglicky. Aby ste chápali, niekedy ľudia, keď pozrú na Udemy a vidia tam ten môj kurz a vidia tam číslo, že som predal 2500 kusov toho kurzu Kubernetesu, ktorý tam tiež nájdete, tak si myslia, že aké je to veľké číslo. Ono to tak nie je, lebo Udemy je stránka, ktorá teda vlastní práva na distribúciu môjho kurzu a oni, keď sa im podarí predať môj kurz, tak majú z toho veľmi veľký cut, ako keď sa mne podarí predať kurz. Preto vždy, keď vidíte niekde, že ja postujem nejaký link o mojom kurze, tak cez ten link vlastne mi viete najviac pomôcť, ako keď si iba ten kurz nájdete cez vyhľadávanie a kliknete na to tak. Žiaľ, to je teda ten spôsob, akým fungujú, ale ja mám Udemy stránku rád a asi väčšina kurzov, ktoré som v živote absolvoval, takých pozerajúcich kurzov, ja som veľký fanúšik kníh a učenia sa cez knihy, tak tých kurzov, čo som pozeral, boli práve na Udemy a mnohí možno vedia, že ja som mal takú chvíľu, že som postoval na Skillshare a to bola moja primárna stránka, kde som mal kurzy, ale Skillshare sa zmenil, oni sa rozhodli, že podporujú iba učiteľov, ktorých si oni zmyslia a nepodporujú všetkých. Možno je to stále dobrá stránka, neviem, ja ju už nepoužívam, rozhodol som sa, že už nikdy nebudem používať, ale prešiel som teda na Udemy a tam vlastne sú kurzy, ktoré publikujem. Kurz Git plus GitHub Actions obsahuje anglickú verziu kurzu Gitu, ktorá tvorí 2,5 hodiny obsahu tohto materiálu, ale ten nový kurz má 10 hodín obsahu, kde väčšina materiálu je o GitHub Actions. A možno niektorí ani len netušíte, čo je to GitHub Actions a aj o tom sa dneska budeme rozprávať. Predtým však by som chcel povedať, že naozaj to vytvorenie toho kurzu pre mňa je niečo ťažké, že to je také niečo, v čom sa musím prekonávať. Pretože keď robím video na YouTube, tak je to iba o tom, že v pondelok, ale je to o tom, že si v pondelok sadnem, napíšem scenár, napíšem príklady, ktoré chcem preberať na mojom videu, napíšem ten obsah, ktorý chcem, aby pokrylo moje video. Čo je väčšinou nejakých 10 až 30 minút a je to zvládnutelné v krátkom čase. Následne natočím to video, postrihám a som spokojný, zverejním na YouTube a sledujem, ako sa tomu darí. Čo sa týka kurzov, tu je však tá investícia trošku iná. Je to z toho dôvodu, že kurzy, ktoré robím, sú oveľa dlhšie. 10 hodín materiálu je fakt veľa. Súčasťou toho kurzu sú 2 repozitáre príkladov, kde je jeden celý repozitár príkladov o GitHub Actions. Všetky tieto príklady som musel doladiť, sú to jednoduché príklady pre úplných začiatočníkov, ktorí potrebujú pochopiť, čo to vlastne GitHub Actions je. A následne sú tam zložitejšie príklady, kde napríklad rozprávam, akým spôsobom viete manažovať vlastných runnerov GitHub Actions, teraz trošku odbornejšie slova budem používať, ale niektorí z vás sa v tom možno nájdu, akým spôsobom viete bežať GitHub Actions na vlastných serveroch, akým spôsobom viete bežať GitHub Actions v public cloude a ako to vlastne celé má dávať zmysel. Vysvetľujem, čo je to CI, Continuous Integration, a vysvetľujem, čo je to CD, Continuous Deployment. Ukazujem príklady reálnej CI pipeliny na nejakom Fast API use case. Ukazujem, ako viete nasadiť veci na EC2 inštanciu na AWS Public Cloude s využitím Terraformu.
rozprávam, čo je to Terraform, aj keď to není teda kurz Terraformu. Ak by ste chceli kurz Terraformu, napíšte mi. Terraform je veľmi zaujímavá technológia, mám veľmi rád, ale o tom to teda nie je. Ja teraz už odbočujem trochu, ale naozaj ten obsah toho kurzu je oveľa väčší ako jednoduché video, ktoré dávam na YouTube. A viete, keď publikujete na YouTube, aj keď robím kurz na YouTube, tak tiež ho musím teda predpripraviť a podobne. Ale viete, sledovať ten výsledok postupne, ako začnete vydávať jednotlivé časti. Pri kurze na Udemy, ktoré teda robím, sú jednak po anglicky, čo je tiež trošku niekedy challenge, ale zároveň ja neviem vydať jedno video, druhé video, jednu časť kurzu a potom si povedať, nikto to nepozerá. Nie. Tu idem na to, že investujem 3 mesiace roboty do toho, po večeroch, lebo to nie je moja primárna práca, ja sa nevživím tým, že natáčam kurzy, ale po večeroch, keď teda manželka pozerá nejaký seriál, ja si zoberiem notebook vedľa nej a píšem scenár, vytváram príklady a podobne. Strávim teda tieto mesiace prípravu tohto kurzu a potom následne vydám tento kurz ako celok a teraz začnem dúfať, že prosím, nech si to aspoň niekto pozrie. Nie je až tak dôležitá tá kúpa toho kurzu momentálne, pretože tak ako vravím, tie peniaze z toho sú teda minimálne, aj keď niekedy tie cenovky na tých kurzoch sú úplne prehnané, ale teda Udemy diktuje cenu toho kurzu, to není v mojej moci. Ale teda, viete, sledujete to a dúfate, že to niekto pozerá. Není to YouTube, nemá to taký veľký dosah na ľudí. Není to zadarmo, ľudia, keď vidia, že kurz není zadarmo, tak už sú takí, že si ho možno aj niekedy nechcú pozrieť. Ja tomu úplne chápem. Ja som bol taký istý. Iba by som chcel povedať, že ak ste študent, ak nemáte dostatok financií, tak mi dajte vedieť. Ja vám ten kurz veľmi rád pošlem, aby ste sa niečo nové naučili, aby ste sa vedeli posunúť v kariére. Ak naozaj nemáte financie momentálne, tak tiež mi napíšte, veľmi rád vám tento kurz pošlem. Mám dobrú skúsenosť s týmto, s kurzom Kubernetesu, kde vysvetľujem základy Kubernetesu, tiež ho nájdete na Udemy. Viacero aj škôl mi napísalo, kde mali študenti záujem o tento kurz a posunuli sme sa ďalej. Ja tento kurz ponúkam napríklad aj pre firmy, kde dávam školenia o tom, že ako jednotlivé veci fungujú, viem ísť do väčšej hĺbky a podobne, ak máte o niečo takéto záujem, napíšte mi. A iba by som chcel povedať, že ak ste Patreonom, ja mám možnosť, teda je tu možnosť podporovať ma finančne každý mesiac za nič, reálne za nič. Nedostávate žiadne bonusy, tak jediný ten bonus je, že z času na čas, napríklad teraz dostanete celý môj kurz zadarmo na Udemy, ja vám pošlem link, skontrolujte si mail, dostanete celý tento link zadarmo, tento kurz zadarmo. A ešte raz vám ďakujem, že ma podporujete, že ste sa rozhodli, že budete Patreoni tohto YouTube kanálu, tohto podcastu, celej mojej tvorby. Fakt ma to veľmi teší. Ak by ste sa chceli stať Patreonom, v popisku na YouTube kanály Informatika s Mišom pod touto časťou nájdete link na Patreon, kde sa môžete stať teda podporovateľom. Dnešná časť nemá žiadneho sponzora, tak aspoň to teda takýmto spôsobom nejako sa snažím robiť reklamu osvetu tomu. Ak ma chcete inak podporiť, tak like, subscribe, keď dáte recenziu na podcastovej platforme, ktorú počúvate, alebo na všetkých podcastových platformách. A momentálne najnovší ten algoritmus na Spotify a iných veciach funguje tak, že je dobré, keď kliknete na to tlačítko zdieľať. Keď skopírujete link na tento kurz, stačí ho iba skopírovať, tak to pomáha algoritmu potom propagovať môj kurz. Môj kurz sa potom začne stávať atraktívnejším. Čiže ak mi chcete spraviť radosť, tak aj takto ma viete nefinančne podporiť. Dobre, čiže dosť o tých financiách a blbostiach, späť k tomu kurzu. A späť k tomu DevOpsu. Píšu mi ľudia, ako sa stať DevOpsovými programátormi. Prečo? Lebo ja som vlastne DevOpsák. Ja som Machine Learning plus DevOps. Ja sa venujem práve tomu, ako nasadzovať veci, ako robiť optimálne veci. Napríklad ja sa špecializujem na grafické karty, akým spôsobom nasadzovať veci na grafické karty, ako optimalizovať tieto veci priamo tam. A DevOps je tá kľúčová vec, ktorú robím každý deň. A niekedy mi ľudia píšu, že počúvaj Mišo, a tých technológií na ten DevOps, na to CI/CD je tak strašne veľa. A GitHub Actions je len jedna z nich. Prečo by som mal strácať čas teraz nejakou technológiou, keď možno všetko zmizne? Niekedy hľadáme si ľudia. Všeobecne. Ja si tiež hľadám niekedy také výhovorky na to, aby som niečo nezmenil, aby som sa neposunul v nejakom smere. A hľadám ten dôvod, prečo to nerobiť, nie prečo to robiť. A ten dôvod, že viete, existuje veľa technológií, existuje veľa programovacích jazykov, môže byť dobrá výhovorka k tomu, aby som niečo nerobil. Aby som sa neposunul ďalej v mojom kariérnom živote, aby som sa nenaučil nejakú novú vec. Možno to robíte niekedy v živote. Hej, že fitko je ďaleko, nekúpim si vstup permanentku do fitka. Alebo nemám čas na fitness centrum, pritom trávite, keď si otvoríte analytiku vášho času na sociálnych sieťach, to je veľmi dobré cvičenie. Niekedy ľudia tvrdia, že nemajú čas,
zajdite do mobilu, ak máte teda ten iPhone, niekedy je to aj existuje aplikácia aj na Androidy, ja teda používam teda iPhone z nejakého dôvodu a keď teda zajdete na ten screen time, tak tam uvidíte, koľko času trávite na sociálnych sieťach. Aké číslo tam svieti? Pre príklad, v mojom mobile svieti, že denne strávim na sociálnych sieťach okolo 2 hodín, pod 2 hodiny je priemer, nejakých hodinu 50 minút. Hej? Ale to je aj z toho dôvodu, že ja veľa odpovedám na komentáre, veľa odpovedám na správy od mojich divákov a teraz sa vyhováram. Mohlo by to byť 10 minút, mohlo by to byť 20 minút. Prečo to robím na mobile? Mohol by som to robiť na počítači, aby tam nebola tá distraction, aby tam nebolo to, že stále pozerám nejaké reelsy alebo kraviny. Hej? Ja sám robím chyby. Aké číslo tam svieti u vás? A teraz povedzte mi, že nemáte čas. Keď máte čas tráviť hodiny každý deň na vašom mobile scrollovaním hlúpostí. Hej? A teda hľadáme si tie výhovorky a teda to, že existuje viacero technológií v DevOpse môže byť tiež jedna z týchto výhovoriek, ale DevOps je krásny v tom, aj programovanie je krásne v tom, že tie koncepty, tie základné veci, čo to ten DevOps je, čo sú to CI/CD pipeliny, ako ich máme správne používať a podobne, to všetko je rovnaké v tých nástrojoch. No rovnaké, podobné, ale tie koncepty sú rovnaké. Hej? Aj v tom programovaní. To, že sa naučíte if, čo je for cyklus, čo sú funkcie a čo sú klasy, tak to vám nepomôže iba v Pythone, to vám pomôže v C++, v C#, v JavaScript, všade. OK? Čiže ak je tvoja výhovorka, že fajn, GitHub Actions, aj teraz robím reklamu na ten môj kurz, ale fajn, že GitHub Actions možno není jediný nástroj a niekto by povedal, že možno ani není najlepší, ja poviem, že je najlepší, hneď sa k tomu vrátim, tak to je dôvod, prečo by som sa vôbec nemusel učiť ten DevOps. Nie. Nauč sa tie koncepty. A ten kurz sa sústredí na koncepty, ale zároveň sa aj špecializuje na ten nástroj, aby si bol expert v tom nástroji. Aby si tie poznatky vedel použiť aj niekde inde a podobne. To všetko je v tom kurze. A tak sa nebojte. Nebojte sa investovať čas do vecí, do učenia, do vzdelávania sa. Je to fajn. Oveľa lepšie ako scrollovať sociálne siete. Niekto niekedy povie, že na tých sociálnych sieťach sa aj niečo naučí, ale to je úplne blbosť. Dajte si takúto session scrollovaciu, ako niekedy ja mám. Poscrollujte si pár videí, potom sa zastavte a zamyslite sa, čo bolo prvé video, čo ste videli, čo bolo druhé, tretie, čo bolo posledné video, čo ste videli. Stavím sa, že možno to posledné si budete pamätať, ale možno ani to predposledné nebudete tušiť, o čom bolo. Hej, tá vaša pozornosť sa kráti a celé je to nastavené iba, aby vám to zabíjalo čas, aby ste čo najviac strávili na tých sociálnych sieťach a pozerali reklamy a podobne. Ale každý z niečoho potrebujeme žiť a tvrdiť, že toto je nejaké zlo, ktoré má zničiť svet, je asi blbosť. My sme ľudia a my sami ničíme náš svet a ničíme naše životy a podobne. Čiže teraz je ten správny čas sa od toho otrhnúť a začať investovať do niečoho zaujímavého. Ale bavíme sa tu o DevOpse, nie o sociálnych sieťach. OK? Čiže ten DevOps sa viete naučiť a určite nie je dobre začať týmto kurzom. Ak ste teda začínajúci programátora a teda chcete sa stať DevOpsákom, lebo Mišo je DevOpsák a isto je to dobre platená pozícia, hej, tak to, že teraz si pozriete kurz DevOpsu ako prvá vec a budete sa sústrediť iba na ten GitHub Actions je asi blbosť. Ja vždy odporúčam prvú vec, čo musí DevOpsák spraviť, je naučiť sa programovací jazyk. A teraz budem trošku kritický k frontendistom. Ak si frontendista chce sa stať DevOpsákom a vieš iba ten JavaScript a používal si ho na React a Angular, no neviem, či to je dobrý štart. Je dobre sa naučiť nejaký jazyk, ktorý trošku súvisí možno s backendami, pretože z mojej vlastnej skúsenosti viem, že väčšinou nasadzujete backendové časti, väčšinou nasadzujete nejaké databásky a to je tá časť, ktorá vás potom bude hrísť do zadku. Hej? Pekne povedané. Keď samozrejme niektoré firmy potrebujú nasadzovať frontend. A keď si teda nejaký CTO v nejakej firme, kde budeš najbližších 20 rokov nasadzovať iba frontendy a potrebuješ sa v tom špecializovať, tak to je úplne iný use case. Ale všeobecný use case DevOpsaka je, že ti tu príde backendista z ďavou vyplakávať, že mu to padá na nejakom serveri a ty potrebuješ niečo zmeniť a no, katastrofa, hej. Takže naučiť sa programovací jazyk, ideálne spojený s backendovou technológiou, potom naučiť sa možno nejaký framework backendový v Pythone, aby sme boli konkrétni, ak sa učíš Python je fajný jazyk, nauč sa. Samozrejme, nie je to najoptimálnejší jazyk, musím dodať, ale teda nauč sa napríklad FastAPI alebo Django, mám kurz Django na mojom YouTube kanáli Informatika s Mišom. Ďalšiu z vecí, čo by si sa mal naučiť, čo vrelo odporúčam každému, kto chce mať kariéru v DevOpse, je kontejnerizácia. Ako fungujú kontajnery? Mám kurz Dockeru. Docker nie je jediná technológia, aby som chcel podotknúť. A poslednú dobu teraz veľmi pracujem s technológiou, ktorá sa volá Singularity Containery.
Ak by ste chceli počuť viac o Singularity kontajneroch, trošku sa venujem teraz High Performance Computingu, HPC, projekt, na ktorom pracujem, je práve v tejto oblasti a mám taký pocit, že alternatívy Dockeru teraz začínajú akcelerovať, že začínajú dobiehať Docker a podobne. Singularity kontajnery je veľmi jednoducho povedaný koncept, ktorý je zameraný na čo najoptimálnejšie využitie vašich resursov, ako napríklad grafických kariet. Čo zmenšiť ten boundary, tú hranicu medzi tým host operačným systémom a tým, čo nasadzujete v tom kontajneri a podobne. Čiže kľudne si zájdete na internet, prečítate niečo o tom, je to nová technológia, veľmi pekná. No není nová, 2015, Docker je 2013, hej, ale teraz začína naberať na obrátkach a veľa sa do toho investuje, čiže to je veľmi pekná vec. Čiže kontajnerizačnú technológiu nejakú, Docker je fajn, aj pre budúcnosť, hoci som tu rozprával niečo inom. Pozrite možno ten Kubernetes, to je veľmi zaujímavé, teraz to všetci chcú vedieť. A public cloud. To je to také kľúčové slovo. Public cloud. To chcú firmy. Hej. Aj veľké, aj malé. Možno niektoré majú private cloud, ale cloud. Čo to je? Čo sú tie storage optiony? Akým spôsobom sa robí networking? Čo je to load balancing? A teraz tu môžem hovoriť kopec cool slov a vyzerať ako najväčší expert, ale asi vám to nepomôže, ak ste nováčikovia. OK, kľudne mi napíš, aby sme sa poradili. Po minulej časti, kde teda som hovoril tie otázky a odpovede, mi viacerí z vás píšete. Sa mi to páči, že máte záujem aj o to, aby som vám ja niekedy poradil, že niekoho zaujíma môj názor na nejakú vec. Je to cool a niekedy sa však sám snažím kontrolovať. Keď neviem poskytnúť nejaký úplne profesionálny pohľad na to, tak vás odporúčam na niečo iné. Veľa ľudí so mnou konzultuje plat a ja sa tak cítim, že teraz mi vyslovene stovky ľudí mi už napísali, že koľko zarábajú v tej danej IT pracovnej pozícii a stovky ľudí sa ma pýtajú, že koľko si majú vypýtať. Hej? A keďže už toľko ľudí som počul v tých daných pozíciách, tak už reálne viem tak správne nasmerovať človeka, že koľko si vypýtať alebo akým spôsobom má pristupovať k tomu vyjednávaniu. Nevravím, že teraz som úplná encyklopédia, to je ty vole, to asi nie. A navyše na Slovensku tie platy sú úplne ustrelené a úplne inak sa správajú ako vo firmách, kde som pracoval a podobne. Hej. Ale skúsim ti poradiť. Ak si študent, tak je dôležité, aby si sa správne nasmeroval v tej kariére. Hlavne na začiatku, aj čo sa týka platového hodnotenia, aj keď sa ti to nezdá, ale byť príliš skromný sa neoplatí. A teda, hej, kľudne mi napíš, aj keď sa teda zlepšuješ v tom DevOps, lebo o tom sme sa rozprávali. OK? No a potom je dobré, potom ako absolvuješ tieto kontajnery, takéto veci, kľudne aj predtým sa pozrieť práve na tieto CI/CD tooly. Čo je to CI/CD? Ja už som o tom aj vrával v jednom z tých predchádzajúcich podcastov. Veľmi rýchlo to teraz iba zhrniem. To CI znamená Continuous Integration a v zásade ti to vysvetlím napríklad, že predstav si, že pracuješ vo firme, kde ste viacerí programátori a pracujete na jednom projekte. Každý z vás má nejaké úlohy, nejaké tasky na ten týždeň a v určitom momente viacerí naraz pracujete na jednom projekte, na jednom GitHub repozitári, dajme tomu, hej. Tak ty potrebuješ nástroj, alebo ty potrebuješ nejaký proces mať definovaný, ktorý ti umožní pracovať paralelne na tom istom projekte, viacerým ľuďom. Hej? To je to kľúčové. A to je to krásne na programovaní, že sa to dá. A že sú nástroje, ktoré ti to umožňujú. V určitom momente Janka zverejní svoju novú featureku, jak to mám povedať? Feature. Svoju nové zlepšenie, svoj nový update tej aplikácie do toho GitHub repozitáru a aj Janko napríklad zverejní svoj nový update. Tak CI, tá Continuous Integration, je nejaký nástroj, ktorý zoberie tú zmenu Jankinu, otestuje ho a povie Janke, či má niečo zmeniť a ak nemá nič zmeniť, tak to zintegruje do existujúceho kódu a potom to isté spraví pre Jožkovú napríklad zmenu. Hej. To kľúčové, to problematické je to, že ľudia niekedy pracujú na tých veciach paralelne a my, programátori, sme omylní, my sme proste iba ľudia. Tak tá Continuous Integration Pipeline, CI pipeline zase znie tak wow, že čo to znamená, že čo tu robíme, nejaký vodovod? Nie, hej, že proste pipeline to je iba nejaký proces, ktorý pozostáva z viacerých krokov. A tieto kroky sú napríklad, že nový kód, čo napíše Janka alebo Jožko, sa vezme a skontroluje sa, že či tam nie sú gramatické chyby v názvoch premenných. Paráda, nie? Alebo či tam nie sú gramatické chyby v komentároch. Alebo či názvy premenných, ktoré sú po anglicky, nemajú gramatické chyby. Dobre, že? Môžete mať takú pipeline, ktorá nám to kontroluje. A potom, keď ste taký tento Slovák, ktorý nie je úplne že native speaker a má niekedy problémy vo svojich komentároch, tak mu to opraví. Alebo potom ďalšia časť pipeliny môže byť, že či máte usporiadané importy na začiatku súboru. Hej? Sa volá, že sortovanie importov podľa ABCD. Či to dáva zmysel, či to nie je iba halabala.
či všade máte rovnaký počet medzier a nových riadkov medzi funkciami. Niekto by si povedal, to čo je za blbosť? Však to nemá žiaden vplyv na funkcionalitu. Presne. Ale keď máte 2 odborníkov na písanie medzier a 2 odborníkov na písanie nových riadkov a obidvaja píšu do toho istého súboru, tak po 4-5 iteráciách ten súbor vyzerá, ty vole, ako keď som v prvej triede písal do zošita. Hej? Čiže niekedy písať ten kód je aj umenie, aby to pekne vyzeralo a podobne, správne názvy premenných a podobne. Sú nástroje, ktoré v tejto CI pipeline vám to umožňujú. A to je iba jeden krok. A presne aj takéto nástroje ukazujem v tom kurze GitHub Actions, na ktorý teraz robím reklamu a nájdeš ho v popisku tohto videa. A ak chceš podporiť tu na Miša, ktorý si tu ide vyrozprávať hlasivky, tak si môžeš ten kurz kúpiť. Hej? OK. A teda iné napríklad kroky v tej pipeline môžu byť, že zbehnete testy, unit testy, integračné testy, penetračné testy, potom keď to niekde nasadíte a tak ďalej. Alebo security scany. Poslednú dobu sa zo mňa stáva veľký security odborník, čo sa týka softvéru, pretože máme nejakých zákazníkov, ktorí potrebujú mať bezpečný softvér. Skenovanie vulnerability. Ukazujem v tom kurze napríklad, ako využiť nástroj, ktorý sa volá Trivy, alebo Trivy, alebo ja neviem, ako ho volať teraz správne, hej, ktorý slúži na skenovanie Docker imageov, či sa v nich nachádzajú nejaké vulnerability a upozorníte, že sú tam vulnerability a podobne. A následne napríklad potom vybuildovanie vášho kódu, hej, to môže byť v CI pipeline a zverejnenie potom tej vybuildovanej časti do nejakého repozitára, keď buildujete napríklad Docker image. Dobre, to je tá CI pipeline, ale čo to CD, tá CD pipeline? No, tak som vravil, v mojom kurze ukazujem, ako môžete použiť CD pipeline na nasadenie vášho kódu, napríklad pomocou Terraformu. Opäť Terraform, zase nejaké nové slovo. Ja sa tu strácam, ja ani neviem, čo je GitHub Actions a Mišo tu používa už iné slovo, hej? Ale to je život DevOpsáka. Ja niekedy otvorím Hacker News, mám lajknuté, to je stránka, kde sa nachádzajú novinky z oblasti programovania a iné novinky, niekedy už tá stránka ide dole vodou, ale teda stále si ju pozriem raz za čas. A tam každý deň tam vidím nejakú novú technológiu, ktorá sa zrodila. Nejaký nový JavaScriptový framework na frontend. Haha, úplne srandujem, hej, že teraz si doberám frontendistov. Hej, ale to sú proste nové veci a ty sa musíš zmieriť s tým, že nové veci budú vznikať, budú zanikať a ty si raz za čas musíš na ne sadnúť a pozrieť sa. Čiže ukazujem napríklad v tom kurze, ako používať Terraform na CD časť, to je tá CI/CD, CD časť, Continuous Deployment alebo Continuous Delivery, kontinuálne nasadenie alebo kontinuálne delivery, ja neviem, dodanie, hej. Že ty keď máš už ten kód zbuildovaný, tak ty ho chceš niekde nasadiť nejakým zákazníkom. A teraz ako toto vieš spraviť pomocou nástrojov ako Terraforma, pomocou nástroja, práve využite Terraformu v GitHub Actions, to všetko ti tam ukážem, hej. Čiže to je tá časť CI/CD a to je bežný život DevOpsáka. Hej. Práve to je to, čo robíme. Máme nástroje, ktoré nasadzujú modely strojového učenia. A máme nástroje, ktoré nasadzujú nástroje na nasadzovanie modelov strojového učenia. To je môj život. Ja robím takú meta pipeline niekedy, ktorá má nasadzovať inú pipeline. A je to také, ale je to zaujímavé. A to je to krásne na tom programovaní, že tá komplexita niekedy stúpa. A niekedy veci, čo tam riešime, to, keď sa zamyslíte nad tým, že od jednotiek a nul z toho počítača, skrz operačný systém, skrz nejaký konkrétny software, vy vytvárate nejakú pipeline na nasadzovanie nejakej abstraktnej veci, ktorá ani software nie je reálne. Ešte ten software, koncový software nie je, že to je len nejaký model strojového učenia, ktorý je na pozadí len nejaká matematická rovnica. Tak je to úžasné. Hej. Akí sú ľudia inteligentní a dokážu proste skrz takéto abstraktné vrstvy vytvárať niečo konkrétne. A to je to, čo sa mi na tom páči, to je to, čo mám na tom rád a čo by som ti chcel odporúčiť. A to je aj to, čo teda robím v tom mojom kurze, to nasadzovanie, ten DevOps. A tak by som chcel povedať, už sa blížim, už tu rozprávam 24 minút o mojom kurze. Nemusíte si ho kúpiť, ja sám pokladám za úspech to, že som ho vydal. Ja dúfam, že ten kurz pomôže ľuďom a keď mi chceš pomôcť, tak je dobré, aby si ma nasmeroval, aby si mi povedal, že čo mám zlepšiť a čo mám robiť inak. Preto som vďačný za každý komentár aj na Discorde, aj na sociálnych sieťach a podobne. Verím, že aj vám sa darí s vašimi teda predsavzatiami na tento kalendárny rok. Teraz je 25. minúta. Verím, že väčšina ľudí, čo začala počúvať tento podcast, tak ďaleko nedošla. Nás čaká s mojou rodinou teda veľká vec. Už verím, že za pár týždňov. Potom sa o tejto veci s vami podelím, samozrejme, aby ste vedeli, že môj život sa bude teraz trošku meniť. Verím, že k lepšiemu. Príde nová vec do nášho života
a verím, že budeme zdraví. Ale z toho dôvodu možno v budúcnosti budem trošku menej publikovať, aspoň toto obdobie úvodné, kým sa teda zosynchronizujeme s manželkou a podobne. Ale život je teda o zmene a iba som vás chcel motivovať, že ak aj vy máte nejaké predsavzatia na tento kalendárny rok, tak na nich pracujte, hej. Ten pocit toho, keď som dneska ráno našiel upozornenie z Udemy, že môj kurz je zverejnený a že všetko je pripravené na to, aby si ho mohli ľudia začať pozerať, tak to ma tak strašne potešilo. Udemy má taký proces kontroly toho kurzu a oni vám niekedy povedia, že toto treba zmeniť, toto treba prestrihať a vy už ste natočili 50 videí. Ja už som strávil, 30 hodín editovaním tých videí a zrazu vám napíšu, že treba niečo zmeniť, tak celý ten proces znova vyrenderovať tie videá a tak ďalej, ale podarilo sa, tentokrát na prvýkrát sa mi to podarilo, tak som bol taký spokojný, že ten pocit toho, že ste splnili váš ten záväzok na rok 2024 je k nezaplateniu a verím, že motivuje aj vás. Dajte mi vedieť do komentára, aké sú vaše predsavzatia v oblasti toho hlavne programovania, čo by ste chceli zlepšiť, čo nové by ste sa chceli naučiť a či vás baví stále môj podcast počúvať a či chcete vedieť viac o DevOpse. To je veľa otázok, ale teda komentáre pomáhajú môjim videám, komentáre môžu pomáhať vám, aby ste sa posunuli ďalej, keď vám odpoviem na vašu otázku a podobne. Tak to je na dnes všetko. Nezabudnite dať odber na môj YouTube kanál Informatika s Mišom. Ak ma chcete finančne podporiť, môžete tak spraviť na mojom Patreone, kde som pod menom Informatika s Mišom. Nájdete ma tiež na sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram a TikTok pod menom Informatika s Mišom. Ak ma chcete kontaktovať, môžete využiť e-mailovú adresu informatikasmisom, všetko spolu bez medzier, @gmail.com, alebo ma nájdete tiež na sociálnej sieti LinkedIn pod menom Michal Hucko. Ďakujem vám.